Baja je tá priateľka, s ktorou sa síce nemusím stretnúť ani len každý mesiac, ale viem, že tu pre mňa je a keď sa stretneme, tak vždy to je ako keby sme sa videli deň predtým. Aby ste si vedeli predstaviť, že aké sme si až veľmi blízke, tak minulé leto mi Barborka na dovolenke s mojim manželom zakázala plotiť potomkov, aby som nerodila počas jej svadby. Nestihla to, lebo vtedy som už čakala babätko, ale ja som jej len chcela zabezpečiť ďalšiu družičku. Ten dnešný deň ozaj je skôr začiatkom. I začiatkom vašej vzájomnej práce, snahy o to, čo už sa zrodilo medzi vami. Láska, dôvera, že to je tá osoba, s ktorou chcem ísť cez život. A tej lásky bude viac, keď bude tá pozornosť na seba navzájom. Že vlastne nie som sama, že je ten druhý vedľa mňa. Neideálny, neideálna, ale predsa. Po pár rokoch vo vzťahu sme teda obidve netrpezlivo čakali, že kedy nás požiadajú o ruku. No a keď sa konečne obaja postupne odhodlali, tak Matej poznamenal môjmu manželovi napokon, že vidíš, toľko sme sa bránili, aj tak sme sa tomu nevyhli. Ťažké chvíle boli a určite aj budú. Dôležité však je, že ste ich doteraz vždy zvládli, vďaka rozhovorom, vzájomnej úcte a ochote pracovať na vašom vzťahu. Nikdy sa nevzdajte toho, čo dnes medzi sebou cítite. Čaká vás nádherné dobrodružstvo, celý spoločný život. A dnes nás ešte čaká skvelá party, takže si ju poriadne užijeme.